Zapneš podcast. Vypneš stres. Okamžite. Odreagovanie sa pri podcastoch ZAPO ti prináša Fatrahemp. Tak ako si dopraješ prvotriedny podcast, dopraj si aj prvotriedne CBD. Slovenské konope najvyššej kvality, vypestované ekologicky v čistej prírode Veľkej Fatry. Fatrahemp. Vytvorené prírodou, podložené vedou. Sponzorom ZAPO na tento týždeň je Fatrahemp. Ďakujeme. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Vec, ktorá je extrémne podceňovaná a je extrémne funkčná, je e-mailový marketing. Mm-hmm. Tiež vec, ktorá je, že zadarmo, normálne, že zadarmo. Ty vieš, to není, že ty si zaplatíš mailového klienta a zbieraš tisícky mailov do databázy, kým začneš. Nie. Každý tvoj klient, pekne ho poprosíš, boli ste spokojní, tu nám vyplňte hodnotiaci formulár, tu nám dajte svoj e-mail, normálne perom na papier nám napíšte e-mail, súhlasíte, aby sme sa vám ešte niekedy v živote ozvali, áno, súhlasím, jej, ďakujeme, tu máte malú kávu za to zadarmo, úplne, že stojí ťa to 50 centov na kávu, ale máš e-mail. A keď tých e-mailov vyzbieraš za rok pár stovák, tisíc napríklad, a ten e-mail posledne naozaj zadarmo a presne, stále hovorím, že presne ako Edita hovorila, ale zdá sa, že máme dosť rovnaké zmýšľanie. Preto by sme spolu nemohli robiť podcast, lebo s Gabom sa vieme aspoň pohádať, že áno, lebo to môže byť autentické. Ty to môžeš písať zo svojho Gmailu, ktorý je tiež zadarmo a môžeš tam písať nejaký príbeh. Milí zákazníci, minule sa mi stalo toto. A kto chce, tento bude odoberať, kto nechce, to nebude odoberať. Ale že tiež to není, že tu nastavíme systémy a trackovanie a remarketingy a kódy, meracie skripty. Normálne môžeš začať tým ľuďom písať príbehy zo svojho podnikania a garantujem ti, že viac ako polovica sa o to bude zaujímať. No a tu by som dovedal, ako je ten e-mail marketing je založený vlastne na tej databáze, čo si hovoril ty, že mať dobrú databázu tých klientov, či už v rámci e-mail marketingu, ale to môže potom požiadať na cieľanie na Facebooku, na custom audience a podobne, že zrazu akoby vieš používať a mať, akoby to je klasicky tá retencia, to znamená, akoby ľudí, ktorí už raz budú že u teba, tak majú väčšiu šancu, že znova nakúpia. Áno, a ešte z nich vieš urobiť aj svojich akvizičných manažérov. Milí moji klienti, ďakujem za to, že u mňa nakupujete, že ku mne sa chodíte strihať, že u mňa opravujete auto. Viete čo, keď tento mail prepošlete svojmu kamarátovi, tak ten váš kamarát aj vy máte na budúce 5 eur zľavu. No. A máš okamžite z nich svojich nových potenciálnych obchodníkov. A keď sú naozaj spokojní, tak im nebude trapno. Keď sú naozaj spokojní, tak povedia tomu kamošovi, počúvaj, vybavil som ti zľavu. Chápeš? To je tá správa. A keď nie sú spokojní, tak to nikomu nepovedia. A vieš čo, Peťo, tu by som to veľmi som chcela vypichnúť to, čo si povedal, že keď sú naozaj spokojní, že podľa mňa úplne kruciálne na tom je úplne najpodstatnejšie, že keď začínaš podnikať, tak si daj pozor na to, aby každý klient, ktorý od teba odchádza, išiel spokojný. A keď nejde spokojný, radšej mu vrať peniaze, daj mu zľavu, niečo mu ponúkni, ale rob všetko preto, aby boli maximálne spokojní, lebo spokojný zákazník je ten najlepšia reklama. Buzzworld by Gabo a Peťo. Vítam vás pri ďalšom našom Buzzworlde. Dneska sa budeme baviť o téme, ktorá sa volá SME marketing. A teraz sa strašne teším, že môžem Peťovi vrátiť. Poznaj svoju skratku. Peťo, čo je to SME marketing? No, tak to je marketing, ktorý robí smečko, to je ľahké. No. Dobre, potešil som ťa. Priatelia, to je small and business. Small and media. Dobre, Gabo, výborne. Small and media enterprise. Čiže marketing, marka stredných firiem. Medium. Peťa, škoda, že si prípravu nespravil na tento. Takže nejak to by sa nezošlo k nejakým nedorozumeniu, teda je to small and medium enterprise, teda malé a stredne veľké podniky. A povedali sme si, že zaradíme túto tému, lebo veľakrát sa bavíme, vieš, veľké značky, veľké kreatívy, veľké kampane, počkaj, veľké musím hovoriť, aj to už som dostal, že nepoužívame ľa. Čiže veľké, to je hrozne divne, nie? Nie, a chceli by sme dnes porozprávať o takých tých, že marketingových nástrojoch, ktoré sú zadarmo, za pár peňazí, také, že rozbiehaš si proste kaderníctvo v slovenskej Ľubči a asi si hneď nenajmeš agentúru a nedáš hneď akože 5000 mesačne do marketingu, ale niečo by si rád robil a o tom bude ten dnešný podcast. No a keďže odozvy na minulý podcast boli fenomenálne,
tak sme si povedali, že zavoláme Editu Andialovú ešte raz, ale tentokrát už nie ako bývalú generálnu riaditeľku obrovskej multimilionovej firmy Asseco Solutions, ani ako mentorku od Forbesu, ale ako človeka, ktorý sa teraz venuje trošku práve mentoringu, možno aj tých menších, možno aj takých, ktorí začínajú a sama si prešla tým, aké je niečo začínať a aké je to potom už riadiť vo veľkom. Takže, Edita, vitaj. Ahojte. Čau. A tešíme sa na tvoje postrehy, tvoje nápady pre našich poslucháčov. No a poďme si možno rovno povedať, teda, že teda, aké sú tie najčastejšie možno nejaké nástroje alebo to, čo tie malé firmy môžu používať, lebo je pravda, a to Peťo má pravdu, že často sa aj nám stáva, že do agentúry akéby takýto nejaký malý alebo stredne veľký podnik zavolá, bo čo by ste... Zablúdi sa hovorí. Zablúdi, nechcel som takto povedať. A samozrejme, a potom si vypýta cenovú ponuku, jak to hovorí Peťo, že neprejde tým price testom, či ak to ty voláš cenový test, že tak Peťo, u Peťa vám hneď pošlu akože nejaký cenník, ktorý, z ktorého vás akože zatočí sa hlava a vy skončíte. Ale nie takto, že platí, že pre takéto menšie firmy mať agentúru je akoby neefektívne. Tak si poďme povedať teda, že čo je pre nie akoby efektívne a čo akoby má zmysel. A samozrejme, ako z tých prvých nástrojov, čo nás napadá, padne si každého, sú sociálne siete, kde naozaj, ktoré spravili v podstate revolúciu aj pre tento typ podnikov a možno sa o tom baviť teda, že v čom. Edita, veríš sociálnym sieťam? Je to marketingový kanál? Určite je to marketingový kanál. Myslím si ale, že platí, že vlastne keď neplatíš peniazmi, tak platíš časom. S tým by som ako začala, že keď nemáš na to, tak si musíš rozmýšľať, či naozaj na to nemáš. Lebo ja dosť vážne verím na to, že v marketingu musíš mať stratégiu. A tu napríklad, keď si nevieš spraviť, tak tu by si mal zaplatiť, aj keď nemáš na nič iné. Ale tak som trošku... Potrebuješ niekoho, kto ťa na úvod zorientuje, že toto je dobre, aby si robil, a keď toto chceš robiť, tak takto. Hej, že tam by si sa prihovorila aj za tú profesionálnu pomoc. Rozhodne by som sa to prihovorila, a keď ani takto nejde, tak otázka je, či vôbec má zmysel začať podnikať, a nechcem tým nikoho akože odrázať, ale proste na podnikanie treba kapitál, a keď nemáš ani na to, aby si si poskladal poriadnu stratégiu, tak otázka je, či fakt akože sa do toho máš púšťať, potom to treba robiť radšej ako side job a nechať to pomaličky organicky vyrásť. A keď už akože nevieš nájsť človeka alebo ľudí, firmu, ktorá by ti pomohla so stratégiou, tak určite by som išla do toho, že sa porozprávam s niekým, kto už firmu vybudoval. Nie s jedným, ale aspoň s piatimi, a urobiť si taký akože priemerku toho názoru tých ľudí, ktorí už tam boli. Čo hovoríš na to, že mal by som sa rozprávať výhradne s ľuďmi, ktorí sú v podobnom alebo rovnakom odvetví, alebo je dobre sa rozprávať aj, vieš, že ja chcem otvoriť naozaj to kaderníctvo a budem sa rozprávať s niekým, kto vedie, ja neviem, obchod s drogériou? Ja si vážne myslím, že sa oplatí porozprávať sa s niekým iným. To znamená, že akože určite od pírov. Asi aj s niekým iným. Určite, hej, určite od pírov si zobrať akoby... Čo sú píry? Sú pre toho... mňa teda ľudia, ktorí sú vo veľmi podobnom bode a vo veľmi podobnom stave, hej. Okay. Určite sa oplatí porozprávať sa s niekým zo segmentu, kto tiež niečo vybudoval podobné, ale podľa mňa je veľmi cenné hovoriť s ľuďmi, ktorí majú firmy, ale podobnej veľkosti. Čiže určite by som sa nešla rozprávať proste s korporátnym CEO, lebo to ti nič nedá, hej. Ale pokiaľ niekto vybudoval podobne, povedzme, že službovú firmu, že ty máš službovú firmu, ale je to kaderníctvo. A on má službovú firmu, ale je to proste niečo iné. Ja neviem, hoci aj autoservis, tak ako podľa mňa tam môžeš nájsť nejaké zaujímavé javy, ale musíš sa vedieť pýtať a musí ťa to naozaj zaujímať, lebo čo je na tom zaujímavé celom, keď sa porozprávaš s niekým z iného segmentu, je, že ty si môžeš všimnúť určitý jav, ktorý vlastne v tvojom segmente nie je, a ty si neviem, môžeš postaviť tzv. Ten unique selling proposition, hej? Čiže niečo unikátne. Lebo akože v dnešnom svete preraziť, stále musíš mať niečo malé unikátne. To ostatné je v podstate všetko rovnaké, lebo to si tiež treba myslieť, podľa mňa, že ideš spraviť raketovú akože dieru do sveta, ale to, ako vznikajú nové dobré biznisy, je, že trošku niečo, čo bolo nedosť dobré, u toho iného spravíš lepšie. Takže podľa mňa ísť po tieto nápady do iných segmentov je super. To som mne sa najviac páčilo, že si povedal hneď ten prvý krok, že urobiť si nejakú stratégiu, akože tak klasicky povedať si, že čo je vlastne môjim cieľom, že čo idem robiť marketing a dobre, čo ním chcem dosiahnuť a teraz, ako to idem dosiahnuť. Také to úplne, že základné, ak by sa páči, sedliacký rozum. Počkaj, len tí malí majú len jednu odpoveď. No chcem, aby začali chodiť ľudia, chcem predať viac. Že tam u nich končí marketing tým jedným jediným cieľom, že oni úplne akoby nerozlišujú, že to má nejaké medzikroky, tie medzikroky ťa privedú k tomu, aby k tebe tí ľudia začali chodiť. Áno, ale tu som skôr mieril na to, že keď niekto povie, tak si založme Instagram. No. A teraz sa pravda, dobre, a prečo? Na čo? Na čo? A teraz musíš dojsť k tomu, že prečo? Tak, lebo moja dcera chodí na Instagram a hovorí, že Instagram je najlepší. A tam sú teraz všetci, takže tam by som mal byť aj. Hej, akože toto mi úplne pri najzákladnejšie, že naozaj, že vyberať si, jak si povedala ty, že ak neplatíš teda peniazmi, platíš časom, čo sa mi veľmi páčilo, je to, že
že áno, že možno ten Instagram, prečo sú na tých sociálnych sieťach väčšina malých firm, keďže každá firma založí akoby Facebook, lebo je to zadarmo. Ale naozaj, ak tam ten človek na 2 hodiny namiesto toho, aby strihal zákazníkov, denne vymýšľa statusy a im to vlastne na hovno, tak akoby tie 2 hodiny mohol radšej zarobiť peniaze a netráviť akoby čas na Facebookom. Takže toto by som bol úplný základ, povedať si, že vlastne čo ideš robiť a prečo. Inak to nie sú také komplikované otázky, len preto hovorím, že treba skúsiť nájsť po niekoho, kto ťa v tom zorientuje, keď sa na to vôbec necítiš, lebo ono to je v skutočnosti very simple. Kde sa nachádza tvoj zákazník? Mm-hmm. A tam by si mal niečo urobiť. V malom, keď teda nemáš dosť peňazí. No a to potom často vedie k tej otázke, že kto je môj zákazník, hej? Ja som žiaľ stretla aj to, že mnohí sa pustili do podnikania a ja držím palce fakt každému ad hoc biznisu, lebo ono to je niekedy tak, že ideš si na hype a proste ide to. Ale vo všeobecnosti platí, že väčšina biznisov zanikne do prvého roka a podľa mňa jeden z dôvodov je, že si to hodne nepremyslené, že vlastne, ja neviem, ITčkári začnú programovať ešte predtým, než nájdu zákazníka. A tak, proste takéto rôzne varianty tohto, čo som povedala, sa stanú. Gabo, tak to už si dal? Ja už som prežil prvý rok, dokonca aj druhý. To sú štatistiky, ja teraz neviem. Prežil aj rebranding, kámo. No, zatiaľ. Ale tak, väčšina firm zanikne do jedného roka. Ak, to až tak zle? Jasné. Buzzworld. Tak poďme na to, že poďme si akože no, povedať, poďme, že budeme sociálne prakticky, siete. Že budeme prakticky teda, že čo, keď si ten malý podnikateľ, to kaderníctvo slovenské Ľupčí, čo by si mal robiť? No však dobre, však sociálne siete určite áno, ale ako Edita povedala, musíš si vybrať tú sociálnu sieť, kde naozaj tí tvoji zákazníci sú. Čiže napríklad, ja byť kaderníctvo slovenskej Ľupčí, tak je to Instagram a napríklad za ním by to bol Pinterest. A nie je Facebook a nie je TikTok. Hej? Ešte je dôležité, že či si kaderníctvo v Ľupčí a strihaš deti, alebo strihaš proste paničky, hej? Či keď sú to deti, ja by som sa vykašľala na sociálnu sieť. Ja som bral pre ženy, hej. Ale vážne, ja by som sa vykašľala na sociálnu sieť, keď som kaderníctvo v Ľupčí, ale je tam veľa ale detí, lebo tam majú aj veľa detí, trebárs. Sú aj iné malé biznisy, neobmedzujem sa úplne na kaderníctvo slovenské Ľupčí, lebo nám ten zoznam sa hrozne vyškrta. Dobre, ja tu mám druhý bod a to je, že blogovanie. Blogovanie, nech je to akokoľvek so 90s, hej, Gabo už tu oné, ohrňa nos. No, dopovedz. No však dopoviem, lebo podľa mňa to má dva parametre. Ten prvý parameter je, že keď niekto príde už zablúdi na ten tvoj web, jedno prečo. A tam si prečíta pár zmysluplných blogov o tvojom biznise, o tvojom, ako sa ti darí a čo robíš, a ako sa vzdelávaš v tej svojej oblasti. Čiže si povie, OK, tento človek maká na svojom biznise. A po druhé, ti to pomáha nosiť návštevnosť Google, lebo keď si Google povie, že tento článok je dobrý, je unikátne dobre napísaný, tak pár ľudí, až pár desiatok ľudí zablúdi na ten tvoj web organicky, rozumie zadarmo, len preto, lebo si pre internet vytvoril zaujímavý obsah. V podstate áno, ja som tým chcel povedať to, že blogovanie nie je také, že akože založíte si na smečku blog a budete písať o tom, čo vás štve na politike, ale akože blogovanie... Tak, samozrejme, že nebudeš glosovať politiku, keď si kaderníctvo. Dobre, ale chcel som tým povedať to, že vlastne akéby blogovanie s ohľadom na SEO, to si tým asi chcel aj ty povedať, že riešiť to, aby si bol v tom vyhľadaní, že keď to hodí kaderníctvo Slovenska Ľupča, tak aby si bol aspoň na tej prvej stránke a vyhodilo to niečo relevantné. Ale to som povedal iba jednu. A tá druhá je, že tým buduješ kompetenciu, lebo keď máš napísaných 10, 15, 20 článkov, hej, kľudne za rok, nie za mesiac, za rok, ale v tej svojej oblasti ukazuješ tými článkami, že sa vzdeláva, že na sebe maká, že máš nejaké výsledky, že máš nejaké referencie, že máš nejaké úspechy, tak aj tí ľudia, a teraz nehovorím, že pôjdeš na web kaderníctva čítať si blogy, ale hovorím, tých malých a stredných firiem sú tisíce, a vedia sa pochváliť, a to môže byť to, čo Edita hovorila, že aj v tom svojom mikrosegmente potrebuješ nájsť nejaký malý odlišovák. No tak ten odlišovák je, že všetci to robia takto, ale my sme boli minulý rok v neviem čo Amerike, naučili sme sa to robiť takto, príďte vyskúšať, je to lacnejšie a rýchlejšie. Ja som ešte povedala, že blog sa dá veľmi dobre vyriešiť tak, že vlastne sa rozprávaš so svojím zákazníkom, že nikdy to není celkom tak, že najprv začínaš všetko len písať a tvoriť a potom možno príde zákazník. To sú podľa mňa také špecifické biznisy, ale že často dobré biznisy začínajú tým, že najprv pomôžeš sebe, potom pomôžeš bratovi, potom rodinným susedovi, a jednoducho sa to nejak natiahne. Akože prvá dobrá vec podľa mňa, ktorá zostáva k dispozícii a málo kto si to uvedomuje, dneska fakt každý z nás nosíme proste video, oné nahrávač, neviem, ak sa to volá, kameru proste v mobiloch, hej, že nemusí to byť dokonalé, lebo nedokonalé niečo je tisíckrát lepšie ako dokonalé nič, ale že nahrám si testimoniál a potom si ho aj prepíšem, testimoniál teda akože normálne, že osobnú skúsenosť, niekto porozpráva proste, že to bolo dobre s tebou, že keď si ho ostrihal, tak proste mal parádne rande, alebo čo ja viem čo, hej. A že vieš robiť toto blogovanie tak, aby si ukazoval kompetenciu rovno tým, že máš za sebou akože dobrú skúsenosť, hej. A nič lepšie nepoznám, ako keď ťa predáva tvoj vlastný zákazník.
to tu mám ako najsilnejší formát. Áno, to mi príde, tam sú dve veci. Jedna vec si povedať dobre k tomu videu, že to príde, ako hovoril Peťo o tých blogoch, že veľakrát, ako keď spraví blog, tak človek si predstaví fakt písaný text, ale to môže byť veľakrát ako, že videoblog, že naozaj, no. Že zoberieš si len mobil a čo máme dneska? Klasické také, čo akoby, že behind the scenes, že akože možno ľudia chcú vidieť, ja neviem, že čo sa deje v kaderníce po zatvorení, teraz akože vymýšľam. To by som ja chcel inak vedieť. Podľa, tak, neviem, vysávajú to. Presne, vysávajú vlasy. Alebo v reštaurácii, že vieš. A brúsia nožnice, kámo. Áno, ale v reštaurácii to môže byť zaujímavejšie, že neviem, že ako sa robí príprava na jedlo, alebo neviem, čo sa deje s jedlom, keď sa nezie, že to potom čaštici večer dojedajú, ja neviem, vymýšľam si. A takéto behind the scenes, to ma celkom zaujímalo, opäť nestojí to veľa, akože je to obsah a môže fungovať. A ešte jednu vec som sa k tomu povedala, že to som sa tak, môžem byť múdra, som sa nedávno naučila, že mozgu oveľa lepšie sedia príbehy, že preto je, ale že normálne, že to sme tak, že neuroveda to hovorí, že to my sa tomu nevieme brániť. Takže o to lepšie sú tie videoblogy tak, že vlastne sa porozprávaš s niekým, alebo on rozpráva, proste prišiel som, niečo sa mi stalo a potom, keď som mal túto službu, tak potom to, že to je fakt akože niečo, čo konvenuje. Asi preto fungujú tie storky. To, čo Gabo popísal, to sa volá stories v modernom marketingu a používa sa to dosť často, už sa to nevolá blogovanie. Aha, to ti niekedy ukážem. Kde to funguje? Vieš čo, na Twitteri nie, takže kašli na to. Al Capone, začiatky Hollywoodu, prohibícia. Príďte nasať atmosféru Ameriky 20. rokov na prvú liveku dejepisného podcastu Tak bolo. Tak bolo. Vo štvrtok 4. mája v hoteli Color v Bratislave. Lístky zoženieš iba na zapotur.sk. A budeme veľmi radi, keď sa tam všetci stretneme. Tak bolo prvý raz na živo ti prináša Česká mincovňa. Už vo štvrtok 4. mája. Buzzworld. Ďalšie, čo mám, a podľa mňa to nie je ani že podceňované, ale hrozne veľa tých malých biznisov to vôbec nerieši, a je to, že Google My Business, alebo Google Môj profil. Áno. A to je, že ja mám vyslovene kamaráta, ktorý je, že super úspešná firma vo svojom odbore, ale vôbec to neriešil. Hej, on si proste zbieral nejaké recenzie na svojom webe a tešil sa z toho a odmeňoval podľa toho svojich ľudí a tak. A ja hovorím, že kámo, že čo sa ty zbláznil? Že ty sa mi tu chváliš, že máš 4,8, 4,9 hviezdičky a ty sa z toho tešíš na porade? Veď to treba ukázať všetkým ľuďom tam vonku. No a my posielame taký interný dotazník. No tak začneš posielať externý dotazník. Pošleš tým spokojným ľuďom linku na Google My Business. A teraz, keď vyhľadáš jeho oblasť podnikania, tak on ti vyskočí medzi top poskytovateľmi v tej danej oblasti so 4,9 hviezdičkami a so 400 recenziami. A to vyzbieral asi za 3 mesiace, lebo len otočil, že nezbiera to pre svoje potešenie, ale zbiera to, aby všetci videli, aký je dobrý, ale musí si byť istý, že robí dobrú službu. A keď niekto napíše hate alebo nespokojnosť, tak on osobne píše: "Dobrý deň, toto sa mi fakt nepáči, čo sa stalo. Preveríme tú situáciu, takto by to mať byť nemalo." A keď preverí a bolo to klamlivé, tak napíše: "Nič také sa u nás nestalo." A keď preverí a bola to chyba, povie: "Okamžite sa mi ozvíte, vrátime vám peniaze a na budúce vám to dáme zadarmo." No, Peťo, ináč, ja ti chcem na to odpovedať, že podľa mňa je to preto, lebo fakt ešte stále niektorí ľudia netušia, že to existuje. A no? To vyzerá ako bizarné, ale fakt, ja si pamätám na to, že ja, ako som na to došla. Ja som sa vlastne rozhodla, okrem podcastu, čo nahrám, že budem písať aj blogy. A chcela som fakt to robiť poriadne, tak som si povedala, že nedám tam len vlastný noha, ale skúsim pozbierať naozaj nejaké odporúčania. A ja som tam to kúkala, ak vier, ja som fakt vtedy o tom nevedela, to je 3 roky dozadu. A to som v biznise bola už celkom dlho. Je pravda, že my sme neboli malý podnik a tak ďalej, ale akože no, nevie sa o tom, že toto je akože výborný nástroj. Takže... To možno vysvetlím, to je, že keď si v Google alebo na mapách Google a hľadáš, teraz Gabo sa tvári pohoršenie, že mu to vysvetľujem, ale tak akože som si vybral akože poslucháča, že a niekto vyhľadáva tvoju oblasť, presne kaderníctvo Bratislava, no tak tých kaderníctv v Bratislave sú desiatky, hej? A Google, keď má k niečomu recenzie, tak ti ich má tendenciu zobrazovať podľa úspešnosti v tých recenziách. Čiže viac bude preferovať tých, ktorí majú 4,5, 4,6, 4,7 hviezdičky a niekoho, kto to nikdy nezbieral, alebo niekoho, kto má 1,5 hviezdičky alebo 3,5. Čiže a teba to naozaj stojí iba tú výzvu. Dobrý deň, ak ste boli spokojní, prosím, dajte nám hodnotenie Google My Business. Treba povedať, že toto hodnotenie funguje veľmi dobre mailom. Že to zase nefunguje, že mu dáš kus papierika. Na papierik ti rád napíše svoj mail, ale toto mu musíš poslať mailom, že prosím, ohodnote ma. A má to hodnotu zlata. Myslím, že špeciálne malé podniky, ktoré vlastne majú, že službové sú, hej, že majú ten okruh okolo seba, ja neviem, toto mesto, alebo dokonca len táto štvrť, hej, tak tým to môže fungovať. Absolútne. Ja napríklad už teraz, keď si vyberám oblasť alebo službu, ktorej nie som doma, že naozaj neviem vôbec, ako by som sa mal rozhodnúť,
ja sa pozerám už len na hviezdičky. Mm. Fakt, že keď nemám ani kamoša, ktorý by mi poradil ani nič a potrebujem, ja neviem, opravu motoriek som vystrelil a nevieš proste, každý o sebe hovorí, že je najlepší, každý hovorí, že má najlepšiu technológiu, najlepšiu dielňu, všetko má najlepšie. Kámo, ja si preskenujem 5 ich hodnotení. Ten, čo nemá hodnotenia, tento sám o sebe tvrdí, takže ten ma nezaujíma. A z tých, čo majú hodnotenia, si zoberiem tých, čo majú, neviem, že 4,5 až 5, tam už nerobím rozdiely, lebo však to je plus minus jedna zlá negatívna skúsenosť a je to tam. A medzi nimi už sa rozhodujem podľa iných kritérií, ako je cena, ako sú, neviem, dostupnosť, čas a tak, vzdialenosť. Ale že pre mňa toto už je dnes, keď som v biznise, ktorému nerozumiem, jediný rozhodovací parameter. Počet hviezdičiek a presne, a potom sú firmy, ktoré nevedia, že sa to dá zbierať a že je to úplne zadarmo. Poďme ďalej. Online fóra a komunity. To je podľa mňa OK, to je akože podľa mňa do veľmi dobre, hlavne keď si nájdeš tú svoju a jednak tam prispievaš ty svojim obsahom, kde ukazuješ svoju odbornosť, že neviem, keď máte, neviem, psíčkari Košice a ty stíhaš psov, tak akože treba tam asi hádzať niečo, že čo robíš, ako funguje novinky, blablabla. No a potom samozrejme byť tam aktívny, prítomný, aby ti ľudia ťa registrovali, že existuješ. Podľa mňa je strašne dôležité pri takýchto už aktivitách chápať, že to nie je primary, akože že silou mocou netlačíš to, že chceš predať, alebo že si dobrý, alebo čo, ale že vlastne naozaj úprimne pomáhaš tým ľuďom. A musíš poradíš, si na to vyčleniť čas, presne. Lebo to vôbec nie je sranda takto ako systematicky radiť, ale keď to vieš systematicky robiť, tak vám garantujem, že proste potom sa to vracia v tom, že keď už sa ten človek rozhodol, že potrebuje práve tú službu, tak on podvedome ani nevie prečo, ale má pocit, že ťa pozná a ide za tebou. No, to sa volá top of mind. A dostaneš sa v tej kategórii, ktorú ten človek možno neriešil, sa zrazu dostaneš na prvé miesto. A tu chcem povedať, že podľa mňa, a nie podľa mňa, ale že oveľa dôležitejšie, ako tam písať nejaké príspevky, je presne ako Edita povedala, ráta mi to niekto. Dobre, 6. Odpovedať a mať snahu úprimne pomôcť a poradiť. Hej, lebo keď toto robíš a robíš to systematicky, tí ľudia rozumejú, že z toho žiješ. Ale zároveň začínajú veriť tomu, že si v tej téme odborník. Čiže keď ty chodíš po psíčkarských fórach, lebo si nejaký zoo, proste obchod vo svojej oblasti alebo zverolekár a naozaj pod svojím menom MUDR, Gabriel Todt, hej, MVDR, neviem, jak si to povie, no, keď je zverolekár, hej, hej, MVDR, Gabriel Todt tam odpovie a odpovieš 30. 50. človeku, tak on si ťa hodí do Google a narazí na tvoj web. Proste takto to funguje. No a tu mám akoby že dosť dôležitú otázku, ktorú som si aj pomerne veľa kládol, ale veľa ľudí mi kladie, že keď zakladaš firmu, a čem si presne zverolekár, alebo niečo menšie, kaderník a podobne, tak na začiatku funguje, že keď pod tým svojím brandom, že ľudia chodia, idem sa dať ostriať k Peťovi, alebo k Erike, a zverolekár k Jožovi a podobne. Že vieš, že akože máš ten svoj personálny brand. Ale v nejakom momente, ako tá firma rastie, tak už akože potom je že tá dilema, že či už má zmysel investovať do tvojho personálneho brandu, alebo máš investovať do nejakého brandu firmy, že tak neviem, kaderníctvo sa volá Salón Erika, tak akože mám investovať do brandu už Salón Erika, ale mám keby investovať do svojho personálneho brandu, že niekde musíš mať tú rozdvojku, že už sa to viac oplatí. Vieš čo, na toto je podľa mňa taká, že pomerne jednoznačná odpoveď, že v momente, keď ten človek vojde do tvojho malého podniku, a nenájde tam teba osobne, tak bude sklamaný. Ak si všade hovoril, že Gabo, Gabo, Gabo. Čiže ak si Salón Erika, máš dve možnosti. Buď budeš najímať same Eriky, čo vôbec nie je zlý business model podľa mňa a môže to fungovať, alebo si musíš začať budovať brand, aby tí ľudia neboli sklamaní, že no ale ja som došiel, ja chcem len Gaba, ja som čítal od neho fantastické veci, ja chcem len Gaba. Ale nie, ja chcem New School Communication, lebo oni sú tí odborníci a Gaba chcem vidieť na začiatku, aby ma ohúril a potom rozumiem, že tí ostatní tam sú tiež dobrí. Čiže ten rozdiel je, či ich ideš ty sám obslúžiť, alebo nie. A keď vieš, že už to nezvládaš, lebo už ti to príliš narastlo, musíš začať budovať značku, to je za mňa. Inak podľa mňa je to tak, že tento problém majú veľmi často kauči, mentori, terapeuti a títo, ktorí zrazu nereplikovateľní. Sa nevedia replikovať. Ale ja vám to mám celkom dobrý hack. Daj. V tej chvíli, keď začnete zamestnávať ľudí, aby vám robili nejakú prácu, tak akože je dôležité, že to nie sú admini, ale naozaj niekto, kto tiež za vás môže robiť tú odbornú prácu, tak treba dať priestor tomu človeku tiež. Že v tej chvíli začínaš budovať osobný brand aj toho druhého a zrazu to, čo vás bude spájať, je značka, teraz si urobím reklamu Terzos, hej, moja firma. Že konzistentne teda si tá prvá tvár, ale začína tam byť aj druhá tvár a potom aj tretia tvár a štvrtá tvár a tak plynulo ľahko prejdeš aj do employer brandingu. No dobre, ale teraz si to povedala. Teraz si povedala Terzos,
hej, tak sa to volá, lebo si presne si uviedla značku, ktorá pokrýva viacerých dobrých mentorov. Tak. Ale nebudú sa predsa tí ostatní tváriť, že sú Edita Andialová. Áno, to je veľmi dôležité. Ja si myslím, musíš... že toto si musíš rozmýšľať na začiatku, akože mne to dáva zmysel, ja chápem, že niektorí ľudia nemusia mať takéto štrukturálne myslenie, ale znova sa len vrátim k tomu, čo som povedal, že keď začneš predávať, lebo najdôležitejšie v biznise je predať. A keďže sa začneš predávať tak, že nemáš premyslené, komu predávaš, za koľko predávaš, akými kanálmi predávaš a jak sa o tebe dozvedia, čo je to pomyselné 4P Kotlera už zo 60 rokov, že áno, tak akože je dosť ťažké potom, to sú úplne náhodné úspechy. A môže sa ti stať, že budeš náhodne úspešný, ale v dnešnom svete je to hodne komplikované. Áno, len to som chcel, že vlastne, že či je efektívne hneď od začiatku, že day one, keď si fakt, že jednoosobovka na začiatku alebo začína s malým tímom, akoby hneď budovať ten veľký brand tej firmy, toho Terzos alebo čokoľvek. Že ono, že niekde, ja skúsim vlastne skôr akoby s Peťom. To sa deje strašne. Ale point je, že keď začínaš, asi je praktickejšie budovať si ten svoj personálny brand, že povedzme. Áno, a keď sa to rozrastie a že naozaj zrazu, že už neškolíš len ty, ale už máš ďalšie 4 ľudí, už má asi väčší zmysel budovať ten brand firmy. Že to sa niekde, ak nie je to jasné pravidlo, ale v nejakom momente si musíš odoviť, že už radšej budujem brand firmy. Určite, ja potom strašne závisí aj od segmentu, hej. Že, akože, keď si kaderník, asi má zmysel mať vlastný brand, alebo terapeut, alebo čo, vieš, že podľa mňa sa vieme tak intuitívne dohodnúť, že sú také služby a tovary, kde to má zmysel a potom sú také biznisy, kde vlastne by to bolo vlastne dosť divné. Už aj ten salón Erika mi príde taký dosť divný, sa ti priznám. Fakt? Ja som si hovoril, aký fasa hek som vymyslel. Že iba Eriky zamestnávať? Samé Eriky a stále to drží pokope. Buzzworld. Ešte tu mám, že lokálne akcia networking. Aha. Toto mám taký pocit, že to zase my Slováci úplne nezvládame. To je taký môj súkromný pocit, že keď si predstavím Američanov, ktorí proste, chápe, že prídu na susedovú garden party a sú okamžite kamarát s každým a okamžite si s každým dajú akože burger a pivo a riešia, čo ty robíš a ako si vieme pomôcť. Tak my sme takí, že ja musím tam ísť a nikoho tam nepoznám a čo tam budem robiť a musím sa s niekým rozprávať vôbec. Že ja si myslím, že toto je veľmi podcenené. Sonda do duše národa. No poď. Že my vlastne nie veľmi sme pripravení sa chváliť. Tam to začína. Máme s tým strašný problém, tak preto amici to môžu bez problémov urobiť, lebo oni to majú normálne, že implantované od prvej sekundy. Áno. Si dobrý, si úspešný, si skvelý, keď failneš, to je v poriadku, aj 5-krát failnúť, 6-krát proste budeš rise as a star, hej, čiže oni toto majú a my nie, no. No ale ja teda radím, že prosím vás, choďte na tie stretnutia tej komunity, choďte na tie konferencie, choďte na tie workshopy. Nie, že musíte prednášať, aj keby ste prednášali, tak sa nájde dosť ľudí, ktorí prídu, ale dobre, keď na to nemáš akože gule, tak tam len príď a s 3-4 ľuďmi sa porozprávaj, čo robíš, prečo to robíš, odkiaľ si. Určite proste, to je, ja to volám, že pinball efekt, to je, že ty netušíš, odkiaľ sa tá loptička kam odrazí a kto ťa komu odporúči a kto koho pozná, len keď proste nemému decku ani vlastná mater nerozumie, no keď sa s nikým nebudeš rozprávať, tak ťa nikto nikdy nikomu neodporúči. No, jak toto je podľa mňa, že ten základný princíp je, že byť videný v tej komunite, to je úplný základ. Spamätám z komunálnych kampaní, alebo teraz komunálnej kampane, čo sme robili, tak pomáhali sme jednému poslancovi, to je jedno v nejakom meste, a on už bol nejaký tretíkrát alebo štvrtýkrát zvolený. A sa pýtali, že ja nič iné nerobím, ja len žijem v tomto meste a som v ňom. Chodím. Ale aktívne. Nie, že idem tak, z práce domov tak, a do obchodu. Tak, ja tu proste žijem, že normálne, že keď tu je nejaký akcia, idem na akciu, keď je futbalový zápas, som tam a tak ďalej. A ľudia vám proste vidia, vnímajú, vidia, že mám rád to mesto a funguje to. A presne toto by sa mi nechcelo. je to náročné. Čo? Ja mám aj na to takýto maličký hack. Ja som extrovert, takže akože sa mi dobre hovorí, mne nejak extra nerobí problém osloviť ľudí, ale keď s tým máte problém, tak to skúste na takom mieste, kde o nič nejde. Normálne, že na ulici. Som sa prepadol od hanby. V živote by som to na ulici neurobil. Ale tam presne ti to môže byť jedno. Keď sa prihovoríš niekomu a to nevidie, tak sa môžeš otočiť a nikdy v živote ťa neuvidia. Áno, ale to má ešte jeden na to hack, že ono to fakt funguje, že ty si prvý, keď som rozdával letáčiky, mal sa prihovárať ľuďom, brigáda. Prvý extrémne trápne, druhý trápne, tretí toto. Keď som mal piatého, už to bolo akože nič pohodička. Na to si tak rýchlo zvykneš, že ja to preto navrhujem. Preto, tak to nemusí byť na ulici, počúvaj, môže to byť, ja teraz neviem, som chcel povedať, že základná škola, ale bože, ne, že ma tu niekto obvinie z niečoho. Lenže vyber si nejaké prostredie, kde ti je úplne jedno, či bude fail, lebo v skutočnosti oni že nejde, len o ten pocit, že už som to zvládol, už to nebolo také zlé. Počúvaj ma, ja teraz dám veľké priznanie, priateľia. My sme pre môjho bratranca v cudzom meste, hej, v cudzom meste, čiže by mi to mohlo byť jedno. Pred hrozne veľa rokmi,
Čiže som bol Mr. Nobody na tretiu, teraz som len taký lokálny Mr. Nobody, hej, teda som bol na tretiu. Čiže naozaj mi to mohlo byť úplne jedno. Mali sme za úlohu, on mal taký obchod v jednom veľkom nákupnom centre a moc mu tam ľudia nechodili. A my sme sa s kamarátom, tiež marketérom, podujali, že my mu urobme taký akože prieskum trhu, že prečo tí ľudia tam nechodia. A našou jedinou úlohou bolo, že tých ľudí v tom nákupnom centre sa budeme pýtať, že dobrý, poznáte tento obchod? No, videl som ho už. A chodíte tam? No, moc tam nechodím. Prečo tam nechodíte? Hej, sortiment, ceny, neviem čo, debilný prístup bez výťahu, ja neviem, niečo, nech nám niečo povedia. Viete, koľko som sa opýtal za 6 hodín? No daj. Jedného. Potom som sa skoro dogrcal a väčšinu času to som fakt stal pri zábradlí a pozeral som sa na tých ľudí, že tohto a tohto nie, ten nebude chcieť. A tohto, a tá tam určite nechodí, na čo sa aj budem pýtať. Normálne za 6 hodín som sa opýtal jedného, môj kamarát troch. Výsledok boli 4 respondenti za 6 hodín. A toto práve, že akože teraz že a toto to súhlasím. Ja, že... Toto ja som normálne priateľ, takéto vyznanie som musel dať. Toto je úplne v pohode za mňa. Ja úplne v pohode, že prvý sa cítiš blbý, ale potom je to už tretí, štvrtý, ale piatý krát. Ale ja som pri prvom skončil. Ale Peťo, teraz sa môžem trošku vyautovať takto do eteru. Ty si introvert, vieš. Ty si taký akože najextrovertnejší introvert, ktorého poznám. OK. Že vieš, ja sa nečudujem, že si toto mal. A ty si zahodil do jamy, lebo aj však mal si ísť do nejakej telocvične, alebo ja neviem proste, že uzavretý počet ľudí, spred ktorými môžeš však, strhať. Ale ešte dobre, však odtedy som to už v živote nezopakoval, chápeš? Už stačí. Vieš, ja nemám problém prísť na konferenciu, kam ma pozvu a spíkovať pred 1000 ľuďmi. Žiaden problém. Fakt to dám, lebo viem, že som tam vítaný a že oni prišli kvôli mne. Ale keď ja som niekde, kde som navyše, ja toto nezvládam. Chápem. Dobre, ale skončíme túto psychoanalýzu amatérsku. Ja ešte som chcela povedať, že podľa mňa Gabo, ja som to fakt teraz pročula prvýkrát ten jeho príbeh, ale podľa mňa má rovnakú skúsenosť, že vlastne keď ja som takto nedávno potrebovala čosi telefonovať a tiež mi to bolo, či verte alebo nie, po 20 rokoch v biznise nepríjemné, lebo som robila úplne novú vec a som si povedala, že zavolám tomu, o koho si myslím, že to bude najpríjemnejšie. A išla som na ten telefonát, pripadala som si ako idiot, hovorím, bože, priprav sa lepšie, ja sama, nie? Však máš vysokú látku na seba. Tretí telefonát bol špičkový. A to už bol človekom, ktorý bol úplne neznámy. Čiže to je len o tom, že vyskúšaš to a nakoniec zistíš, že to není až také zlé. Najviac zlé to bolo v tvojej hlave. No a posledné odporúčanie, ktoré tu mám, sú recenzie a odporúčania, ale keďže sme ich vlastne rozobrali a asi sa všetci zhodneme, že spokojný zákazník je vaša najlepšia reklama, takže 7. nech uzavrieme plnosť. 7. krát hovorím presne, ako Edita hovorila. Každý váš zákazník minimálne v začiatku musí odísť spokojný. Radšej mu vrať peniaze, radšej mu daj kávu zadarmo, radšej mu daj koláč, radšej mu vymeň to koleso ešte raz. On bude hovoriť, čo zažil a nikde v okolí to nezažil. Teba to možno stojí nejaké drobné, ale to, že odíde naštvaný, to ti určite nepomôže. Čo mám na to povedať? Amen. Hitler, Lenin, Da Vinci, Marilyn Monroe. Už v koncom 40. rokov sa objavili bikini v Európe ako dvojdelné plavky, ale teraz pôsobia veľký poprask. Slávne mená, nie vždy slávne osudy, ale bez príbehov by neboli dejiny. No a teda Martin Luther King nakoniec skončí tiež tragicky. Príbehy Napoleona, Mussoliniho, Márie Terézie, osudy vikingov, britských kráľov aj egyptských faraónov. Nefertiti. To je tá známa, hey, Fešanda. To je tá známa Fešanda, niekedy považovaná za najkrajšiu ženu staroveku. Objav dejepisný podcast Tak bolo, plný histórie a príbehov. Exkluzívnym partnerom podcastu Tak bolo je Česká mincovňa.